Zdravím vás ktorí na môjom videu a na mojom kanáli KryptonVest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude hlavne teda o bitcoine a ešte o nejakých veciach, keďže bitcoin nám začal prakticky pred hodinkou pušovať nádherne smerom hore a prekonáva svoje limity. Tí, čo ma chcete podporiť, určite ma podporte. Tu na je moja bitcoinová peňaženka. Bude to využité práve na stolový počítač, ktorý by som už fakt potreboval Um, tí štyria, čo ste mi poslali nejaký ten donate, uh, dajte mi vedieť na najlepšie na Discorte, pošlite mi tú danú adresu, z ktorej ste poslali mi ten daný Bitcoin, aby som si to vedel overiť a rád by som vás aspoň nejako odmenil, možno aj v budúcnosti aj teraz nejakými tými rary, um, NFT čkami, čo mám, rád by som vám poslal, môžete si vybrať jasne, že hoci ktorú, ja by som vám ju potom poslal na um, nejakú tú peňaženku, na metamaskovú peňaženku, alebo teda na i peňaženku. Čiže určite ďakujem vám tým, čo ste mi zatiaľ prispeli. Veľmi mi to pomôže, veľmi si to vážim a poďme teda na market. Čo sa týka marketu, market kapnom sedí na hodnote 406 miliard, 24-hodinový volím na 53 miliard, tak BTC dominancia 61 miliard. Percent a stúpa Bitcoin je cez hodnotu 13 200 dolárov. Na tretí pokus sa mu to hneď a rovno podarilo, kedy sme prekonali tú danú rezistenciu, alebo teda prekonávame tú danú rezistenciu. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je kusama Ocean Protocol Compound. Polkadot, Polkadot v pohodičke takýmto tempom sa môže dostať na hodnoty nejakých 5,40 5 um, dolá až 40 centov, určite si to pozrite, tam je nádherný, č, nádherný pattern na Polkadot čarte. Aragon RNG Web Token a tak ďalej a tak ďalej a čo sa týka najväčších lúzrov, tak tu je Filecoin ARV Reserve Ride, Token, ktorý zaznamenal úplné šialenstvo za posledných 7 dní, čiže tá korekcia sa dala, alebo teda dá celkom očakávať. Neviem, čo je s Torchainom, Torchain sa prepadáva dosť brutálne, asi tam museli prísť nejaké negatívne správy Ampleford, tým mali malý asi mám taký pocit, že nejakú zmenu, keďže ten coin sa nevie dostať pod 1 dolár na poslednú dobu, čo je pre Ampleful pozitívne a pre tých, čo sme tradovali Ampleful nie až tak pozitívne. Eleron, Terra Network, Avalanche a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme teda na tú dôležitú vec a to je to, že Bitcoin sa nám pre dostal cez túto líniu 13 200 dolárov. Raz sme už mali takýto fake out, neviem či to bude aj teraz takto, skrz toho, že práve sa to stalo pred nejakou pol hodinkou, že sme zaznamenali ten daný breakout, volume sme tu mali celkom slušné a myslel som si, že začneme napredovať oveľa rýchlejšie smerom hore, keďže sme už boli skoro na 13 500 a prakticky tam sme sa zastavili a som dosť prekvapený že po takomto breakoute sme nemali nasledovanie toho daného pohybu až na tú 13800 kde je prakticky ten predposledný level Bitcoinu čo by ho prakticky mohlo držať až, alebo teda do toho momentu, kedy sa dostaneme na nové, alebo teda na staré all time high, čiže máme 13 800, potom prakticky nič, ešte niečo okolo 17 500 a potom len 20 000 a potom už nič. Hej. Potom už nemáme ďalšie dáta, čiže Bitcoin, aspoň teda mňa celkovo osobne práve dnes prekvapil, že ide zase len a len hore, má a zaznamenáva Breakout. Pre mňa trošičku smutná vec z toho, že čakám na nákup nejakých altcoinov a nechcem riskovať to, že nakúpim altcoin. Bitcoin zaznamená nejakú korekciu a tie altcoiny potom sa prepadnú o 50%. Čiže mne bitcoin takýmto pohybom brzdí aj investíciu do bitcoinu, ale dokonca investíciu aj do rôznych altcoinov. Ako som vravel, pri tom leveli 13 800, alebo pri prelomení 13 800 a ja na 14 000 vtedy až budem dokupovať ten daný Bitcoin skres toho, že tam potom je veľká veľká diera alebo teda skoro žiadne dáta až ku tej 20 000 je k tomu novému all time high a myslím si, že aj to teraz Bitcoin stúpa tak nádherne úplne smerom hore lebo je to také momentum toho marketu tradičný market si nevede príliš veľmi dobre celkovou situáciu vo svete pandémia, peniaze už sa to tu rieši, že všetko sa to vymení, začipujú nás, proste ľudia sú dosť v panike a práve Bitcoin alebo práve kryptomeny, keď sa pozriete na ten daný market, tak tam sa, tam sa veľa takých tých netradičných zmien nedie, alebo teda aspoň na Bitcoine. Žiadny hack, žiadne negatívne správy, proste žiaden žiadne negativizmus skôr taká stabilita by som povedal, že prichádza práve z toho kryptomarketu a to možno ženie tých daných ľudí, aby naskočili na, na ten daný trade alebo práve do tohto bodu. Veľa ľudí je v profite, veľa ľudí odišlo pri 6000 alebo viem, že veľa ľudí, keď, keď, sa prepadol Bitcoin a niektorí nakupovali pod 10 tisíckou, prakticky keď market išiel dole, sme išli na 6000 a zo 6000 potom dlhú, dlhú dobu sme stáli na 6000, prepadli sa na hodnoty 3000 dolárov a vtedy viem, že veľa ľudí proste si povedalo, že nepredám, kašlem na to, nechám to tak, zhorili mi tam peniaze, kašlem na to a možno práve títo ľudia sa vracajú a majú druhé kolo toho daného FOMA a investície, ale Bitcoin vyzerá extrémne, extrémne silne, aspoň práve v tento čas, ktorý tu máme, kedy sme prakticky na druhý krát dokázali, alebo teda dobre, raz, dva, tu bol fake out, čiže 3, 4 na 5 krát sme proste prelomili tú danú líniu tej 13200 a za poslednú dobu tých levelov uh, rezistencií, ktoré prekonal Bitcoin za, v prebehu posledného mesiaca, tých rezistencií, silnejších rezistencií bolo celkom dosť a to možno ženie a bude na ten Bitcoin smerom hore. Dobre, prichádzajú také panikárske správy, alebo teda veľa článkov to popisovalo, že Bitcoin stráca svoj hash rate s tým, že ľudia tam odchádzajú skres toho, že Bitcoin sa práve teraz neoplatí majnovať, lebo ten hash rate je na, alebo teda bol na vysokých hodnotách. A vidíte, že ten H4 za poslednú dobu sa teda prelomil celkom dosť, alebo teda spadol celkom dosť. No tu žiadna panika, on má takéto vykyvy bežné, ale z drohodového hľadiska len a len rastieme a k tomu sa môže pripojiť aj ďalšia obrovská spoločnosť, kedy jedna spoločnosť Marathon tá dokupuje ďalšie alebo teda zvyšuje svoju kapacitu ASIC minerov a ten boost je úplne šialený. Oni prakticky budú jedna z najväčších spoločností alebo mám taký pocit, že už sú jedna z najväčších spoločností, čo sa týka miningu so sídlom v Amerike. Úplne šialenstvo, ako je, alebo teda stále viac a viac spoločností investuje peniaze, alebo skladajú svoje a prichádzajú nové mining spoločnosti bitcoin alebo kryptomining spoločnosti, keďže kryptomeny celkovo z dlhodobého hľadiska, ak sa pozriete na čar, tak len a len naberajú na hodnotách a hlavne teda, keď si to porovnáte s tradičným marketom, tak ten náraz je dosť brutálny. Dobre, uh, poďme teda ešte na nejaké tie správy. Niekto poslal 1,15 miliardy dolárov uh, v bitcoine. 88 857 bitcoinov niekto poslal. Uh, nikto nevie, že kto, prečo a že či to bude predávať alebo nie. Prakticky o tom veľa správ nemáme a ani sa teda to asi nikdy nedozvieme. No úplne úžasné je na tom ten poplatok. Veľa ľudí rozpráva, že poplatky sú drahé na bitcoine. Poplatky sú drahé na bitcoine, ak posielate malú sumu bitcoinu. Ak posielate takéto množstvo peňazí, alebo už keď by sme sa bavili len o nejakých 100 tisícoch alebo miliónoch, tie poplatky... V dolárovej hodnote tie poplatky na Bitcoin svete sú stále lacnejšie, oveľa lacnejšie, než tradičná banka. Dobre, ďalšie pozitívne správy, ktoré prichádzajú ešte aj z jednej spoločnosti Liberty X, ktorá je, mám taký pocit, že jedným z najväčších dodávateľov Bitcoin mašiniek na svete a hlavne teda oni sú zameraní na Ameriku a mám taký pocit, že Brazíliu. Neviem, či tu oni majú svoje mašinky a prakticky prišli s tým, že umožnia občanom Ameriky to, aby si mohli rovno vyberať aj peniaze z toho daného Bitcoin automatu, čiže prídete k tomu Bitcoin ATM mašinke, predáte ten daný Bitcoin, vyjde vám cash. Jasné, že to množstvo je obmedzené, že určite tam nezmeníte nejakých 20, 30, 40 tisíc dolárov. To asi určite nie, ale je to vynikajúca vec hlavne pre tých, ktorí sa dostali alebo teda, ktorí majú napríklad crypto.com peňaženku a majú kartu, ale potrebujú nejaký ten daný cash a nemajú pri sebe blízko nejaký bankomát a nechcú to vyberať z, ba z tradičného bankomatu. tak si to vedia len prísť, naťuka tú danú peňaženku, oskenovať, vybrať peniaze a hotovo. Čiže to je tiež len a len ďalší progres v tomto danom sektore a práve aj takéto veci, a myslím si, že nie konkrétne táto vec, ale všetky tie správy, čo sa nám kumulovali, za posledné mesiace, kedy som rozprával, že tých správ je neskutočne veľa a to ešte sa bavíme o hodnote, keď sme prepadli dole počas tej, toho covidu, keď sme prepadli, alebo teda mali takýto lockdown a potom sme tu na dlho stagnovali pri tej 9000, keď som hovoril, že neskutočne veľa správ prišlo, neskutočne pozitívnych správ prichádza do tohto marketu, čo s nimi nič nerobilo a možno sa to len všetko nakúpilo, nakúpilo, dusilo a teraz to začína pekne sa odzrkadľovať na tom danom markete. Čiže 13 400 zatiaľ stále drží, čo je obrovským, obrovským pozitívom. Dobre, poďme teda ešte na nejaké veci. Celkovo aj Jack má, to je ďalšia pozitívna správa, aj keď to nemohlo byť doslovne preložené, lebo teda nikto nevie, čo tým Jack má myslel. Ten bol prakticky na konferencii, alebo teda zúčastnil sa na konferencii v Číne s tým, že sa tam vyjadril, Ohľadom, alebo teda rozprával o kryptomenách a Vitalik sa, Vitalik sa teraz spýtal, že či myslel o kryptomeny alebo CBDC, čo sa rieši práve v Číne a Sisi sa mu na to vyjadril, že určite sa jedná o kryptomeny, len proste mohol to posunúť v rámci miec v, v Číne, proste nemôžete si prezadzovať hoď čo alebo rozprávať Hoď čo, prečítajte si tento článok, je to veľmi pozitívne, alebo teda je to veľmi pozitívny post, celkovo Jack ma, je veľké meno, čo sa týka aj tradičného sveta, aj sveta. čiže dobrá správa. Ďalej tu mám správu pre všetkých z vás, čo chcete nejaké tokeny, alebo máte o nejaké tokeny, celkovo veľká vec teraz v kryptosvete, mám taký pocit, že oni majú partnerstvo s Binance a budú zalistovaní aj na Binance. Audius token, alebo teda audio, uh, Audius platforma, má to, ktorá má token Audio, rozdá 50 miliónov svojich tokenov medzi 10 tisíc najlepších um, skladateľov, alebo teda artistov, alebo teda muzikantov, uh, ale aj nejaké tieto milióniky tých daných tokenov pôjdu medzi ich fanúšikov, uh, čiže celkom dobrá vec, uh, majú tam celkom známych uh, umelcov, uh, Mouse Five a Rack. Tých poznám skrz toho, že Rack vytvoril svoj vlastný token, čiže je dosť brutálne známy. Skrillex, ten je DJ a celkom známy DJ. Celkovo ja som išiel a zaregistroval sa na túto platformu. Oni majú byť prakticky konkurencia Spotify, ale to je veľmi ťažká cesta. Myslím si, že nemali by ísť tou cestou, aby sa snažili pritiahnuť ľudí alebo teda zrušiť si svoje účty napríklad na Spotify, ale skôr si myslím, že by sa mali odprezentovať niečím iným, niečím novým napríklad aj svojim tokenom a zaradiť sa medzi tie dané platformy ako je napríklad Spotify a nemali by nutne proti ním bojovať, keďže to nemusí skončiť pre nich veľmi dobre. Dobre, tí čo chcete si zarobiť nejaké tie peniažky, tak že vraj budú to rozdávať medzi používateľov. Tá stránka už funguje, vyzerá to asi takto, spravíte si svoju čeda alebo prepojíte si to so svojím Twitterom, Facebookom alebo hoď a, a môžete tu počúvať fakt, že celkom zaujímavú hudbu. Ja som celkovo mám rád rokovú hudbu, čiže toho, to, toho roku tu je trošičku menej skôr z toho, že ešte tu zatiaľ teda nie sú nejaké garážové rokové skupiny, ale čo sa týka rôznych piesní, veľmi veľa ich tu je, plus si viete stiahnuť aplikáciu a počúvať to napríklad pri behu alebo hoc kde. Z že vraj, nemám to isté, neviem, že kto dostane alebo kto nedostane, viem, že budú mať ten airdrop. Tu aj v tom, o tom popisujú, že budú mať ten airdrop. Len neviem, že či to bolo už pred... O, dobre, niečo sa stalo. Neviem, či to bude pre ľudí, ktorí. a blbne mi dosť komp, čiže ak neuvidíte niekedy moje videá, môže sa stať, že nebudem mať komp. Um, môže sa stať, že tie odmeny alebo tie covkeny poputujú medzi ľudí, ktorí už boli predtým na tej danej platforme. Čiže nie som si istý že či dostanete teda tokeny alebo nejak sa zaregistrujete, ale ja som sa zaregistroval, ja to skúšam. Nepočítajte s tým, že dostanete nejaké terno, že na tom zarobíte tisíce dolárov alebo ani stovky dolárov. Je dobré ale si vyskúšať takúto platformu a ani by ste nepovedali, že má to niečo spoločné s kryptom alebo s decentralizáciou. Dobre, ešte jedna posledná správa. Binance Futures už má aj svoj feature alebo teda desktop app, určite využívajte desktop aplikácie, ak môžete, keďže máte dosť veľkú pravdepodobnosť, že sa vyhnete práve nejakému phishing schému alebo phishing stránke, keď idete takto cez link, hej, že zadáte si tu Binance, bla bla bla. Čiže určite stiahnite si takéto aplikácie. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Prajem vám pekný deň. Vidíme sa ešte večer.